Takže vítam vás pri dnešnom videu a dneska tu máme tieto MR balíky, ktoré sme si kúpili na Muničáku a dneska si pozrieme, čo sa nachádza v menu 5. Ja tu mám nejaké kura a neviem čo ešte, malo by to byť vojenské jedlo na celý jeden deň. Ty tam čo máš, ukáž? Ja mám menu 12 asi, ale podobne. Nejaké cestoviny? Ja mám cestoviny, spadať ako omáčko, korienka. Vedavý, ak to bude chodiť, lebo prvá ochotnávka, ktorá bude. Takže poďme si to otvoriť a kúpneme sa, čo tam je vnútri. Takže prázdne. Barbecue toasted. Niečo barbecue toast. Čokoládový proteín tu je. I tam teraz. Čože? Hej. Ok. Sáčo má dobre viedla. To bude tiež dobre. To má vidieť, to vidieť ten ľadu. Vyzerá ako nejak vesť. Opatrne. Toto bude hlavné jedlo. To neviem, čo je ti teraz. Fú, toto je dobre. Toto je ľudia najlepšie asi. Všetci toto chvália, toto je energetická tyčinka. Kúkaj. Mám poľudia, mám teraz poradí, čo je toto. Toto je ten chemický ohrev. Tu máme, aha. Máme vec. Sol, žuvačku, nejaké oné. Tu má tomu kartón. Čisto možného. Do toho kartónu to asi budeme dávať. Tu má pravdepodobne tie oné tomátové cestoviny. Toto je... To je. Sýr tu máme. Barbecue sauce. Tu dá sa toho také veci, ale podobne to znamená, lebo tu je nejaký cokrík. Tu máme ešte oné, tie cheese spray. Nejaký cheese spray tu mám, ja som nejaká... Ten tortily tu máme. Sýrová. A, tortily ľudia. Lyžičku. Máme ešte... Všetko. Tu nám je sušenky, že proteíny a také vede. Dobre, dám zatiaľ tie jedlá variť. No, daj. Iba tak, malinko. No. Dobre, stoj. Veľa si dal. Nevadí. To bude dobré. Kde je ten plný efekt? To to mohlo nejmiť. To mohlo upasiť. Teraz si pozrieme všetku kara pri chytáci. Vidíte, ak sa dáva dobro, trajeme ešte. Pozrieme si. Ja mu či si nedal veľa. Postup. Dobre, a zatiaľ ochutnáme, čo tu máme iné. Zapakujeme. Tortily. A to zapakujeme. Aha. Toto je to ľudia. Tortily. Jo. Tu máte také tiešie paket. Tu máte. Energetická tyčinka. Toto som zvedavý. Teriyaki beef stick. Tu máte nejaké vlčené vrecovky. Tu máte kávu. Morehe. Má dobrú vrnu. Má tílne. Tu má tí hot sauce, nejaký hot sauce. Nejaký horotý sauce. Máme ešte kalabá. No. Štípe? Ne štípe. No, máme šla hlbáža. Taká, že one, že aby to zrázne chýba. Dobre to bolo. Takže
Barbecue toasted corn kernels, čiže pečená kukurica. Tak toto vyzerá. Biele chicken chunks. Tak to vyzerá, poďme to otvoriť. Ja tu mám cestoviny, mačne to je vlastne balíče sladko a takto je. Pozdruž ma. Kolegovi musíte povedať, hej. Teraz vlastne. Tak to vyzerá to kura teda. Tak, to je len to. Ochutná to kura ťa. Veľká blbosť. No, vidíte. Dobre, to Maňa. Som Bože. Čo to vyzerá, vidíte? To je sír. To čuj. To je sír. Ešte tu mám barbecue sosku tomu. Takže, moje hlavné jedlo, kura, tortile s barbecue omáčkou a s sosivou. Je to mega dobré, ľudia, odporúčam. Máme voľné cestoviny. Zosím vás pravde pomáčkou. Takže, kto je dával kúra ešte? Dobre. Takže, poďme na to. Toto má mega dobrú. Dobre. Ja mám, a to je to. Nejaký energieťak, nejakú plechovku alebo tak. Ja som mal napríklad túto vodu, čo som si dal zarobiť, ale nemá tu nejakú chuť, žiadnu chuť. Čiže dneska sme boli v našom známom bunkri, ktorý sme objavili v roku 2017 ešte. Tak som na PS2, ako môžete vidieť, infúziu už niekto zobral, už tu nie sú. Už je to tu rozbité, čiže... Ale na takúto ochutnávku je to výborné miesto, si myslím, čo povieš. Je to veľa vecí, je dobré miesto, si
čo je to dohľadať si zničených, odnesených a tak. Takže chod tam odberaj like a čau. Ďakujem, sledujte tu videa a tešíme sa s vami na ďalšie video.